Ahojte, ja som Herobrine. Dneska si zahráme minihru, ale bude to Bedwars. A uvidí sa, že či vyhrá náš tým. Ak vyhrá, budem veľmi rád. No, teraz neviem, čo k tomu môžem povedať. Ideme tuto, dobre. Ideme si zahrať, ale mne to tu... Musíme si tu počkať. Toto sú nejaké nové, toto som ešte nehral. No dobre. Zaujímavé. Aký som klam. Pozdravím ich všetkých. Lol. To není fér. My sme tu len traja, fakt. Galaxy Lexix. Čau Lexis. Čus. Lexis! Počkaj na mňa, Lexis. Ona mi napísala. Hej. Ja som tam dal, ja som ale... ja ho odhodila, videli ste to? Dobre, s kým som sám? Juj, to je nuda. Ty kokos, to koľko je tu tých tímov? To každý sám. My sme tu sami, toto je super hra. To som ešte nehral. No dobre, takže si zabarikadujeme posteľ. Musíme si tu teraz nájsť. Teraz si tu musíme nájsť diamond. No nevadí. Dúfam, že v tejto hre je nastavené, že akože kopať. Musíme si tu zabarikadovať, robím takú veľkú barikádu. Takú nezničiteľnú. Skoro. Lebo tie zničiteľné ma už omrzeli. Na mňa, ja som bol sám raz v jednej minihre, to som nenatáčal. Ale to bolo úplne, že odraz, ale ja už idem na zlato. My sa už prekopali. No tak, pozrieme sa na to. Po mne tu išli streliť šíp a lúk, ale nestrelili. Budem tam prvý. Čo ja, že som červený, mne zničili posteľ. Nezničili mi posteľ, ja mám. To žltí nemajú. Juj. Žltí a oranžoví sa nemajú. Teraz si to musíme urobiť barikádu. Au! To kto bol? Programér? Ty, že si programér? Nezačne si na Herobrine, ty blbec. Bože, padaj z mojho skivarsu. Noob. Ty blbec jeden. Čo on je? Ja ho zabijem. Copyright. No nevá, tak ešte si zahráme jednu. Pohni. Rýchlejšie. Please. Dobre, takže mi to nájde. No tak nič. To teraz je tam niečo previerajky. Nie. No poď už. Som tam. Akej sme? Čože? To je nová? Ďalšia? No tak túto som ešte nehral. No čo? To nič není? Škoda. Pozriem sa, ale chcel by som byť zelený. Jaký som tým?
Jej. O, to sú len 2 týmy. Ale tu až toľko veľa, fakt, akože skôr málo by som povedal. No, Na čo tu vlastne je to? voda. O, to odkiaľ má ten meč? O, On mi hodil ten meč, to je... Nejak sa mi to laglo. Alebo kam hodil ten meč, on ho hodil do vody. povedzte, že ho. Do vody. On ho... Hodil do vajdu. Dobre, tak ja si tu idem zabarikadovať posteľ. Mám. Ani ako. Ďaleko sú. O, tuto je. No, tak už to mám. O, tento tu je cool. Ak mi hodí to brnko. No dobre, tak som sa pomýlil, nehodil mi nič. No nevadí, už mi hodil tento meč. Už len potrebujeme. Čo chce? Jaj? Múdry. Jej, čo to? Jaj, už nemáš? No dobre. Ok. No tak Počkaj, ešte barikáda postele. Jej, dúfam, že tam boli 2. dva krompáče. Čo to bude? Čo tu spravím? Krompáč. No dobre, to by mohlo byť dobré. Čo len toľko? No dobre, tak to ešte nie. Ok. Lol, videli ste to? To ja som skoro vypadol. Úplne ja radšej už späť pôjdem takto, lebo nechcem sa strápať s takýmito vecmi. Jej, Už máme barikádu. Diamond krompáč. No ty kokos, ja mám diamond. Tak kto tam vyhodil ten diamondový krompáč? No, to kto urobil? Ten, kto to sem vyhodil, ten je super. Tieto minihry. Sú cool. Oplatilo sa ísť na novú. Cake. Položím som cake. Jej, chcem sa najesť. Nemôžem nič položiť? Tak na čo to mám? Fakt. Povedal by som, že Smutné. Nechaj si ten cake. Ja ho nechcem. Čakaj, nechcem cake. Uj. Zober si ten fake cake. To je pre teba. No tak toto je zaujímavá minihra. No, Poďme chalani. Diamond match! To odkiaľ beriete veci? Tak
tak to je pán. Pán sveta. Mustafa 2. Dobré. Mohli by sme byť kamaráti. Možno... Hej. Kto sa tu zabíja? Zombie. Čože? To kto je? To kto je za blbca? On... Bože mu... Ne, zabíte ho. To čo tu robia na našej? Počkať, oni sa sem prekopali. Jak? Ne, oni... To jak sa tam prekopali? No dobre. Tak toto nám teraz nevyšlo.